Môj vlastne prvý vážny projekt, ktorý sme začali úplne od nuly, bol Pegafly. Išlo vlastne o to, že vytvoriť hybridnú aplikáciu, ktorá bude dostupná na rozličných platformách, spojiť dokopy rozšírenú realitu plus bežnú mobilnú aplikáciu, čo sa nám aj podarilo vďaka rozličným frameworkom, knižniciam. Táto aplikácia by mala pomáhať technikom, ktorí pracujú reálne von na stožiaroch v teréne. Budú mať na svojej helme pripevnené okuliare, ktoré vlastne sa dajú ovládať hlasom. Zvýšili sme bezpečnosť pri práci technikom. My ako developeri mali sme možnosť určiť smer toho, kam pôjde až tá aplikácia. Firma dala veľkú príležitosť, ako sa zdokonali v tých technológiách a posunúť sa ďalej. Som sa dostal do tímu, kde sme začali používať Flutter. Tam som sa dostal do kontaktu s jazykom Dart. Flutter rieši mobilné aplikácie, hlavne teda mobilné aplikácie, takým spôsobom, aby vlastne ten programátor nemusel písať kód viackrát. Naša firma ponúka školenia, čiže je tam ten potenciál, tá možnosť sa rozvíjať ďalej. Keďže sme študenti, tak aj náš zamestnávateľ ráta s tým, že v rámci nášho aj pracovného času sa môžeme vzdelávať. Mali sme aj možnosť stretnúť sa s rôznymi staršími kolegami. Tam bolo asi najviac tých skúseností, ktoré sme vlastne mohli získať. Cítime sa, že sme na podobnej úrovni. Ten tým by som povedal, že je hlavne súdržný, priateľský, vieme si pomáhať navzájom. Je o to rešpektovať jeden druhého, vedieť ho pochopiť. Myslím si, že ak sa tam človek chce nejako posúvať, tak má na to priestor.